Jedného slnečného popoludnia sa z lesíka pri jazere Draždiak vynorili dve veľké uši. Patrili zajačikovi, ktorého hlavička vykukla spomedzi kríkov a radosne sa pozerala na úokol. Zajačik mal dnes veľmi dobrú náladu. Bolo to preto, že oslávil svoje 6. narodeniny, čo znamenalo, že už bol dosť veľký na to, aby sa cez deň mohol vydať do sveta. Musel však sľúbiť, že na večeru bude doma. A tak vyskočil spoza kríkov a vybral sa popri ramene malého Dunaja v ústretí novým zážitkom. Bol presvedčený o tom, že na neho vo svete ľudí, o ktorom toľko počul, čaká niečo nevídané. Prechádzal pomedzi vysoké domy a obdivoval, ako dokážu ľudia niečo také vysokánske postaviť. A tie farby. Každého človeka, ktorého stretol, s veľkým úsmevom pozdravil. Pravda, že len v duchu, pretože vedel, že ľudia zajačej reči nerozumejú. Tešilo ho však, že sa po ceste na ňo všetci usmievali a aj milo prihovárali. Ako si tak veselo hopkal po vyhriatom asfalte, prišiel až k zelenému mostíku. Opatrne po ňom precupítal na druhú stranu, kde jeho pozornosť upútala nízka budova s farebným plotom, okolo ktorej sa šíril detský smiech. Jej, tam musí byť niečo veselé a určite aj zaujímavé. A koľko je tam detí? Idem sa tam pozrieť aj ja. Zajačík veselo prihopkal ku vchodu, kde mu zrazu zatarasil cestu muž v modrých montérkach. Kam si sa to vybral? Toto je škola, vidíš? Ja som školník a ja tu šéfujem. Sem majú zvieratá vstup zakázaný. A ukázal rukou na dvere. Zajačík na nich uvidel obrázok prečiarknutého psíka. A to je predsa psík, nie zajac. No nemal veľa času uvažovať nad tým, prečo obrázok psíka predstavuje všetky zvieratá. Školník sa k nemu približoval čoraz bližšie a tak sa dal pre istotu na útek. Predtým si však ešte stihol na stene za plecom monterkového strážcu dvier všimnúť ďalšiu, väčšiu cedulku s nápisom. Stihol si prečítať len Základná umelecká škola J a už mu obrovské uška viali pri behu vo vetre. Nebežal ale ďaleko. Rozhodol sa odbočiť za roh, čo sa napokon ukázalo ako dobrá voľba. Objavil tu totiž krásnu veľkú záhradu. Skoro ako u nás doma v lese. Hopky dubky, rýchlo do skúmania. To mal zajačik zo všetkého najradšej. Ako tak objavoval tajomné zákutia záhrady, začul zvláštne zvuky, ktoré ho zaujali. Čo je to? To veru neznie ako u nás v lese. Aké zvieratá takéto zvuky vydávajú? Samozrejme, ihneď sa rozhodol ísť pôvod zvukov prešetriť. Vybral sa smerom k ním, keď mu v tom cestu z nenazdajky skrížila malá veverička.
A sem teda zvieratka ísť môžu? Pomyslel si a potešil sa. Skôr ako sa však stihol veveričky opýtať, či nevie niečo o znejúcich zvláštnych zvukoch, už jej nebolo. Stratila sa v korunách vysokých borovíc. Zajačik ich teda išiel hľadať na vlastnú packu. Nechal sa viesť silnejúcimi tónmi, ktoré lahodili jeho veľkým uškám. Tie ho doviedli až k ďalším potvoreným dverám, za ktorými nielen počul, ale aj uvidel niečo, čo naozaj nečakal. Po veľkej peknej miestnosti sedelo veľmi veľa ľudí, ktorí pozorne počúvali tie čarokrásne melódie. A vpredu na vyvýšenej plošinke stáli deti. To oni to robia? Ako je to možné? Nevedel som, že aj ľudia dokážu vyčariť takéto nádherné zvuky. Zajačik sa do nich započúval a nechal sa unášať prenádhernými tónmi. Krásna hudba preniesla zajačika k príjemným predstavám a doviedla ho aj k zaujímavej myšlienke. Kto vie, či sa môžu také zvuky naučiť vydávať aj zajačikovia? Ten Ujo pri vchode predsa vravel, že zvieratá do tejto školy nepatria. A v tom zajačik všetko pochopil. Táto škola nie je ako tie, kde sa zajačikovia učia písať, čítať a počítať. Tu sa učí, ako vykúzliť takéto prekrásne tóny. Zajačikovi v dušičke skrslo nové, obrovské želanie. A ja by som chcel chodiť do takejto školy. Zajačikovo prianie bolo také silné, že sa rozhodol aj napriek zákazu túto školu preskúmať bližšie. Prešmykol sa teda nenápadne cez dvere dovnútra a skrčený prešiel popodrad stoličiek a pomedzi nohy sediacich ľudí na koniec miestnosti. Čupel pod poslednou stoličkou, až kým niekto nepootvoril ďalšie dvere a on sa razom ocitol na chodbe, ktorou sa nenápadne vybral na svoj prieskum. Nadšenie však vystriedalo preľaknutie, pretože zajačik pred sebou opäť uvidel Uja školníka. Ten ho zočil tiež a rozbehol sa, teraz už s metlou v ruke, rovno za ním. No počkaj, zajac, ja ti dám ti jeden nespratník. Ideš ho? Ojoj, mrkvička skákavá! Zajačik neotáľal a opäť sa dal rýchlo do behu. Nie však naspäť do záhrady, ale po chodbe a rovno oproti nazlostenému školníkovi. Urobil hop a vyskočil. A to do takej výšky, že na chvíľu si so školníkom pozerali rovno do očí. Vyzeralo to, ako by mu zajačik chcel skočiť do náručia. Dopadol však na zem tesne pred neho a šmikom mu preklzol pomedzi nohy. Nabral novú rýchlosť a už aj bol za rohom v ďalšej miestnosti. To, čo tam uvidel, ho v prvom momente riadne prekvapilo. Zvieratka nesmú. Opýtal sa zajačik zástupu zvieratiek pred sebou. Keď ale nedostal očakávanú odpoveď, ba dokonca ani pozdrav, všimol si, že je na nich niečo zvláštne. Vôbec sa nehýbali.
Pristúpil k ním bližšie a všetko pochopil. Takéto zvieratká už totiž videl. Aha, vy ste hračky. V tom zajačik začul kroky ujazd metlou za chrbtom a bleskovo sa postavil medzi ne a celkom znehybnel. Len veľkými očami sledoval školníka, ktorý prešiel okolo a vôbec si ho nevšimol. Jeho plán vyšiel. Hoci plyšové zvieratká nevedeli hovoriť ani sa hýbať, zachránili mu kožúšok. Zajčiková úľava ale netrvala dlho. Malé dievčatko, ktoré sedelo oproti na lavičke, sa s krikom a natiahnutými rukami rozbehlo rovno k nemu. Mami, pozri, zajačik, jej! Mrkvička moja, to nie je dobré. Možno sa mohla z dievčatka stať zajačiková nová kamarátka, lenže teraz nebol čas na zoznamovanie. Nemohol predsa riskovať, že sa Ujo v montérkach vráti, nájde ho a vyhodí von, alebo ešte čosi horšie. Preto sa znova rozbehol a z celej sily bežal chodbou až na jej koniec. Tam uvidel, ako inak, ďalšie dvere. Pred nimi ale stálo dievčatko, ktoré nervózne prešľapovalo z nohy na nohu na mieste a mumlalo si pre seba nejaké slová. Zrazu stlačilo kľučku a dramaticky vošlo dovnútra. Zajčík využil príležitosť a rýchlým skokom sa dostal dnu. Ocitol sa v tmavej miestnosti. Len čo si jeho očká privykli na zmenu svetla, v prítmi rozoznal nový dav ľudí, ktorý sedel na stoličkách ako v prvej miestnosti s melódiami. Aj tu bola pred nimi vyvýšená plošinka, na ktorej stáli ďalšie deti a k ním vychádzalo práve to dievčatko, ktoré otvorilo dvere. Tentokrát však nevydávali tóny, ale slová, ktoré zajačika takisto uchvátili. A preto sa rozhodol odohrávajúci sa príbeh pozorne sledovať. Nie, mami, nič mi nie je, som iba unavená. Potrebujem si ísť na chvíľu láhnuť. Môžem ísť dnu? Nie. A nezabudla si večeri ten školský ples? Ako o ňom vieš? Ty jedna vravela na rodičovskom. Nie, nepôjdem. A nebude to škoda? Nie, nebude. Nepáči sa mi tu. Nikdy som sem nechcela ísť. Už je to pol roka, čo sme sa sem presťahovali, ešte som sa v škole ani tu na ulici s nikým neskamarátil. Keď sa na konci príbehu strhol potlesk a rozsvietilo sa nad ľuďmi na stoličkách svetlo, zajčika to vyplašilo. Bol čas pobrať sa ďalej. Táto škola je ale veľká. Pomyslel si, keď za schodmi pri červenej sedačke zabočil doprava a na konci ďalšej chodby narazil na ďalšie dvere. Čo asi bude za nimi? Zajačík vyskočil na kľučku, zavesil sa na ňu a húpal nôžkami, až sa mu dvere napokon podarilo otvoriť. Bolo to, ako by otváral ďalší narodeninový darček s prekvapením. A tak to aj bolo. V krásnej miestnosti s množstvom zrkadiel na stenách uvidel deti, ktoré boli oblečené ako... Ako ja! Veď oni sú ako ja! Presne tak. Žiaci boli oblečení do zajačích kostýmov a tancovali krásny tanec. Zajačik sa cítil ako medzi svojimi. Od samej radosti tancoval spolu s deťmi. Túto krásnu chvíľu mu však opäť prekazil všade prítomný školník. Zajačik ho zbadal, ako stojí na záhrade a s neveriackým pohľadom pozerá priamo na ňo cez okno dovnútra tanečnej sály. Toto už je veľa? Teraz ťa dostanem? Povedal školník. Zajačik to síce nepočul, ale z výrazu jeho tváre si dokázal domyslieť, aké slová mu venoval. Och nie, musím zjesť zase nohy na ramena, ale kam sa mu schovám? A rýchlo vyrazil zo sály. Nevedel, čo si počať. Zdalo sa mu, že počuje kroky nahnevaného muža s metlou priamo za svojimi uškami, ako sa k nemu približujú stále viac a viac. Zabočil za roh a skôr ako stihol očkami prebehnúť terén, vrazil do neznámeho muža. Začal sa zmierovať so svojím osudom. Je tu príliš rušno, aby si mohol školu nenápadne a potichučky popozerať.
Pomyslel si, že teraz mu už určite vyprášia kožuch a vyhodia von. To väčší bol jeho údiv, keď sa mu neznámy Ujo milo prihovoril. Ahoj, maličký, neboj sa, ja ti neublížim. Schovaj sa za mňa. Nad ponúknutou pomocou zajačik dlho nerozmýšľal. Schoval sa mu za nohy. Veď muž s metlou bol už určite niekde za rohom. Len čo zajačik dokončil túto myšlienku, vykukujúc spoza nohavíc zbadal zadýchčaného školníka. Nevideli ste tu pobehovať divú zver? Bežného zajaca? Tu? V umeleckej škole? A kde by sa tu vzal? Nezdalo sa vám to? Nie, videl som ho na vlastné oči. Ja ho dostanem. A rozbehol sa do útrob budovy. Zajaček si vydýchol. Ďakujem vám veľmi pekne. A kto vlastne ste? Strážim to tu. Aj vy ste školník? Nie, nie som. Pustím ťa von? Asi áno, sem zrejme nepatrím. Ale je tu krásne. Keby som mohol, ostal by som tu a učil by som sa spoločne s týmito šikovnými deťmi. Škoda, že som si to tu nestihol popozerať celé. A zajačik zosmutnel. Vieš čo? Ja ti to tu poukazujem. Chceš? Áno, viete, dnes mám narodeniny a to by bol pre mňa ten najkrajší darček. S radosťou ti ho splním. Povedal záhadný strážca školy a vzal zajačika na ruky. Vybrali sa na opačný koniec budovy. Zajačík sa konečne cítil v bezpečí a mohol si užívať aj pekný výhľad. Teraz sa spoločne pozrieme do triedy, kde deti maľujú, ale tiež napríklad aj tvoria vlastné diela z hliny. A navyše tam uvidíš niečo, čo ťa určite poteší. Vyšli hore schodmi a vošli do triedy, kde tentokrát na stoličkách nesedeli dospelí, ale deti. Sedeli za stolmi, na ktorých niečo kreslili. Keď záchranca podišiel bližšie a zajačík rozoznal farebné tvary na papieri, uška sa mu vstýčili od radosti. Veď oni kreslia zajačíkov! Áno, presne tak. Tí sú ale čarovní a celkom sa im podobajú. Mohli by nakresliť aj teba, chceš? Ó, áno. Zvolal zajačík od radosti. Dobrý pán ho postavil na malý stolček pred žiakov, aby im stál modelom. Predtým ešte požiadal o povolenie milú pani učiteľku, ktorá s úsmevom súhlasila. Deti od nadšenia vyskakovali zo stoličiek. Zajačik s hrdosťou vypel hruď aj ušká a od šťastia takmer nedýchal. Toto je môj najkrajší deň. Deti maľovali o 106, a keď boli hotové, zajačík sa usmieval od uška k ušku. Jeho ochranca sa poďakoval pani učiteľke a vzal ho na ruky, aby sa mohli spoločne pobrať ďalej. Pred triedou sa ale zajačíkovi postavili chlpky odľaku. Zbadal školníka s metlou, ako sa rozhorčene sťažuje deťom pred ním na výskyt divokej zvery na škole. Čo som to chcel? Aha! Už som ho takmer mal. Musíte o tom odvysielať reportáž školskej televízii, aby sme ho čo najskôr chytili. Zajačík vedel, že hovorí o ňom. A pochopil to aj jeho nový priateľ, ktorý ho držal na rukách. Nič sa neboj. Tu je školská televízia.
Vieš, deti na tejto škole sa učia robiť reportáže, rôzne videá, videoklipy, aj filmy. Wow, ja som ešte nevidel žiaden film. Tak si poďme nejaký pozrieť. Vzal zajačika do triedy, kde bola na stene veľká čierna doska. Ako sa zajačik dozvedel, bola to televízna obrazovka, na ktorej sa dajú všetky videá aj filmy pozerať. Pohodlne sa usaď. O chvíľu som tu, nič sa neboj. Zajačik sa uvelebil v kresle a tešil sa na sledovanie filmu. Jeho nový kamarát sa o malú chvíľku vrátil aj s rozvoniavajúcim papierovým vreckom. Nech sa páči, daj si. To je popcorn, ktorý patrí k filmom, ale aj k divadlu. Naši herci si ho dole radi pripravujú ako odmenu po namáhavej práci. Zajačík ochutnal malý voňavý biely kúsok, ktorý mu tak zachutil, že si v zápätí nabral plnú labku. A teraz si môžeme vychutnať film, ako sa patrí. Film sa zajačikovi veľmi páčil. Spočiatku mu však trošku trvalo, kým si zvykol, že veci z obrazovky na ňo naozaj nevyskočia. Všetko bolo ako živé. Bol by si pozrel aj ďalší, ale za oknom videl, že sa už začína stmievať a on slúbil mamke a ockovi, že bude na večeru doma. Ďakujem ti za všetko. Je mi tu naozaj krásne, ale už by som sa mal vrátiť domov. Prosím, pomôžeš mi dostať sa von? Samozrejme, poď. A tak ho dobrý pán vzal opäť na ruky. Vyšli z triedy, zišli dolu schodmi a smerovali k východu, ktorým chcel na začiatku zajačik vstúpiť dnu. S obavami teraz striehol, či náhodou neuvidí modré montérky. Našťastie ich ale nikde nablízko nevidel. Pri dverách sedela usmievavá pani, ktorá podišla k pánovi. Všimla si zajačika a poškrapkala ho za uškom. Jej, ty si ale zlatučký. Zajačikovi prišlo zvláštne, že táto teta nevraví nič o tom, že zvieratá do školy nepatria. Milo sa na zajačika usmievala a bola by pri ňom zostala dlhšie, avšak prišlo za ňou jedno dievčatko. Prosím, mohla by som si kúpiť Zuškáčika? Dievčatko s tietou vrátničkou odišlo k pultu, kde boli na seba naukladané pestrofarebné časopisy. Jeden si vybralo a s úsmevom odkráčalo sadnúci na nedalekú pohovku, kde si ho začalo listovať. Čo je to, Zuškáčik? Školský časopis. V ňom žiaci píšu, čo pekné na škole alebo inde zažili a tiež doň kreslia svoje obrázky. Určite budú v ďalšom čísle aj tvoje portréty, ktoré dnes deti namaľovali. Jej, to budem veľmi rád. A čo to znamená, Zuš? To je skratka a znamená základná umelecká škola. Tu sa totiž, ako si už iste pochopil, deti učia umeniu. Umenie je všetko, čo si tu dnes videl. Umenie je veľmi dôležité, pretože rozvíja našu fantáziu a robí ľudí vnímavejšími, lepšími, šťastnejšími a náš život krajším. A môžu aj zvieratká robiť umenie? A prečo by nie? Zvieratká sú same o sebe umeleckým dielom prírody. Zajačik sa zapíril od pocty. Dobrý pán s ním na rukách prikročil k farebnej kôpke časopisov a zobral si do ruky jeden z nich. Vezmi si ho na pamiatku, zajačik. Ďakujem. Keď podával časopis zajačikovi, nad niečím sa zamyslel. Ako sa voláš, zajačik? Moje meno sa dá vysloviť len zajačej reči. Nedá sa vysloviť v ľudskej. Tak vieš čo? Povedal jeho priateľ, ktorý dostal nápad. Zrak mu totiž padol na názov časopisu. Ako ho držal, palcom zakrýval prvé písmeno. Pozri, náš školský časopis sa volá Zuškáčik, ale keď zakrieš písmeno Z, je z neho Uškáčik. A ty máš predsa krásne veľké uška, bolo by to pre teba meno v ľudskej reči ako uliate. Ale ešte lepšie bude, keď tam predsa len necháme to Z, ako zajačik. A tiež naznak toho, že sa naše priateľstvo zrodilo na Zuške.
Budeš teda Zuškáčik. Čo ty na to? Ďakujem. To je ten najkrajší narodeninový darček. Zvolal zajačík Zuškáčik od šťastia a vo veľkých očkách sa mu zaleskli slzičky dojatia. Menodarca ho pohladkal po hlavičke a položil na zem. Odtiaľ to už cestu poznáš. Veľa šťastia a dúfam, že sa čoskoro znovu stretneme. A ja. Zvolal Zuškáčik a hopkal ku dverám. V tom sa ale zastavil, pretože mu čosi napadlo. A ako sa vlastne voláš ty? A ako to, že sa vieš so mnou rozprávať? Žiadna odpoveď ale neprichádzala. Keď sa zajačik otočil, aby svojmu záchrancovi aspoň poďakoval a rozlúčil sa, nikde ho nevidel. Preľakol sa a pátral po ňom pohľadom. Zrak mu pritom padol na obraz na stene. A práve na ňom uvidel fotografiu jeho dobrodinca. Pod ňou si prečítal. Ján Albrecht. Razom si spomenul na cedulu s nápisom na stene školy, ktorý na začiatku nestihol prečítať celý. Rýchlo vybehol dverami von, aby si názov dočítal. Základná umelecká škola Jána Albrechta. I hneď pochopil, kto bol jeho tajomný, dobrý kamarát. Dovidenia, Ján Albrecht. Povedal zajačik a zamával lapkou portrétu na pozdrav. Šťastný odhopkal po chodníku smerom k svojmu domovu. Nevedel sa dočkať až o všetkom, čo zažil a najmä o svojom novom priateľovi porozpráva doma a ako budú všetci obdivovať jeho nové ľudské meno Zuškáčik.